Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká ma level v časti Opakuj N-krát. Jeho názov je písmeno N. Písmeno N je vytvorené z diamantov a poprvýkrát tu máme dva páry červých dier. Môžeme použiť 6 blokov. Takže keď pôjdeme nahor, dostaneme sa teleportom tu nadol, potom pôjdeme šikmo, teleportom dostaneme sem a pôjdeme nahor. Malo by to vyjsť na tých 6, využijeme opakuj, 1, 2, 3, 4, 4 krát budeme letieť vpred. Sme tu, teraz pôjdeme šikmo, 1, 2, 3 krát. 3 krát šikmo, čiže doľava. Teleportneme sa sem a potom 1, 2, 3 a ešte 4. Pretože cieľ je modrý pásik. Leď vpred. Vyskúšame to. Malo by to byť dobre. Bolo to perfect. Majte sa.